Predstavte si na chvíľu bežnú školskú triedu. Viete, ten klasický zvukový podmas. Šuchotanie papierov, nejaké to šepkanie, občas smiech, buchnutie stoličky. Taká tá energia, ale často aj chaos. Presne. A teraz si predstavte, že uprostred tohto všetkého učiteľ ani nemusí zvýšiť hlas. A ten ruch sa zmení na ticho. Ale nie na to napäté ticho, keď sa čaká na skúšanie pri tabuli. Vôbec nie. Je to také pokojné, sústredené ticho. Ticho, ktoré akoby vychádzalo priamo z tých detí. A presne o tomto tichu a hlavne o tom, ako vzniká, sa dnes budeme rozprávať. Podklady, ktoré máme, sú naozaj zaujímavé. Máme tu oficiálnu žiadosť o schválenie projektu Škola funkčného dýchania. Tá bola podaná na Slovenskom ministerstve školstva, že? Áno. Tá nám dáva taký pohľad priamo do strojovne, na tú vedu za tým. Potom máme webovú stránku programu a aj jedno video, ktoré to celé pekne vysvetľuje v praxi. Takže začneme tým problémom. Priznám sa, keď som si prvýkrát čítala tie materiály, narazila som na číslo, ktoré ma úplne šokovalo. Predpokladám, Že myslíš to o dýchaní ústami. Presne. Až 50% detí vo veku od 3 do 9 rokov pravidelne dýcha ústami. Polovica. To sa mi zdá ako extrémne vysoké číslo. Je to obrovské číslo. A je to presne ten typ problému, ktorý sa, ako sa hovorí, skrýva na očiach. Vnímame to ako nejaký zlozvyk, možno estetickú chybičku. Že má dieťa pootvorené ústa, no a čo? Lenže zdroje jasne ukazujú, že dôsledky sú oveľa vážnejšie. Hovoríme tu o celej reťazovej reakcii. Začína to ortodontickými problémami, krivé zuby, nesprávny vývoj čeľuste. To dáva zmysel. A pokračuje to oslabenou imunitou. Nos je predsa náš primárny filter. Čistí vzduch, ohrieva ho, zvlhčuje. Ústa túto funkciu vôbec nemajú. Takže si v podstate púšťajú do tela nefiltrovaný studený vzduch plný baktérií a alergénov? Presne tak. Ale ten najväčší problém, ktorý tie zdroje naozaj zdôrazňujú, sa odohráva v noci. A má priamy vplyv na mozog. Ako to? Tie štatistiky sú alarmujúce. Až 40% detí, ktoré trpia poruchami spánku, a sem patrí aj to zdanlivo nevinné chrápanie. Chrápanie u detí? Áno, alebo spánkové apnoe. Takže až 40% z nich má neskôr diagnostikované ADH, ADD alebo iné poruchy učenia. To je desivé. Je to presne tak. Chrápanie je v podstate volanie tela o pomoc. Znamená to, že dýchacie cesty sú zúžené a telo, a teda hlavne mozog, nedostáva dostatok kyslíka. A aké to má dlhodobé následky? Zdroje uvádzajú, že ak sa toto nerieši, môže to viesť k trvalému zníženiu kapacity plúc, a to až o 20%. To je obrovský handicap na celý život. Presne. Ovplyvní to všetko, od športových výkonov až po schopnosť sústrediť sa na hodine matematiky. Uprostred týchto, povedzme si, dosť znepokojivých čísel sa však v našich podkladoch objavuje jedna konkrétna osoba, Magdalena Slezáková, riaditeľka základnej školy v malej obci Skícov na Slovensku. Zdroje ju opisujú ako vizionárku, a myslím, že právom. Viem si ju živo predstaviť. Riaditeľka, ktorá každý deň chodí po chodbách a vidí triedy plné unavených, nesústredených, možno až hyperaktívnych detí. A presne to je ono. Zdroje ju vykresľujú ako niekoho, kto sa neuspokojil s tou bežnou odpoveďou. Dnešné deti sú proste také. Hľadala príčinu. Musela si všímať tie detaily. Určite. Deti, ktoré aj v pokoji dýchajú zrýchlene, tie, ktoré majú neustále pootvorené ústa. A namiesto toho, aby len zvyšovala tlak na učiteľov, aby deti nejako upokojili, začala pátrať po koreni problému. A našla ho v niečom takom základnom. V dychu. A tak sa zrodila myšlienka. Priniesť dých do školy. Ale nie ako nejaký doplnok, ale ako základný nástroj. Ona je vlastne spoluzakladateľkou celého projektu a jej postreh z praxe, ktorý sa cituje, hovorí za všetko. Myslíš ten citát? Áno. Deti na hodinách nie sú hlučné a sú sústredené. Dve jednoduché veci, po ktorých túži asi každý učiteľ na svete. Ten citát je skvelý, lebo presne pomenuje ten výsledok. Ukazuje, že sa teória stretla s realitou. A funguje to. A to je ten moment, kedy to prestáva byť len pekný nápad a stáva sa z toho reálna zmena. Dobre, ten citát vystihuje cieľ, ale aká je k nemu cesta? Keď povieme funkčné dýchanie alebo dýchové cvičenia v škole, mnohým asi napadne nejaká joga, ezoterika. Meditácia a podobne. Presne, je to naozaj o tom, alebo je za tým tvrdá veda? To je bežná predstava, ale v tomto prípade je úplne mylná.
V tej žiadosti pre ministerstvo sa jasne píše, že celý program je postavený na pevných vedeckých overených metódach. Napríklad Oxygen Advantage alebo Butejková metóda. Toto sú systémy podložené dekádami výskumu v oblasti neurovedy a fyziológie. Tu vôbec nejde o spiritualitu. Ide o čistú biológiu a chémiu nášho tela. Takže aký je ten prvý, najdôležitejší krok? Predpokladám, že to celé začína tým, aby deti zatvorili ústa. Presne. Všetko sa začína nosovým dýchaním. Je fascinujúce, ako veľmi to podceňujeme. Nos nie je len nejaký výčnelok na tvári. Je to v podstate taká high-tech klimatizačná a filtračná jednotka v jednom. Ohrieva, zľahčuje, čistí vzduch. Áno, ale robí ešte niečo kľúčové. Pri dýchaní nosom sa v prínosových dutinách produkuje plyn. Oxid dusnatý. Oxid dusnatý, to znie trochu ako niečo z výfuku auta. Trochu áno, ale v našom tele je to taká supermolekula. Jeho hlavnou úlohou je rozširovať cievy, vrátane tých v pľúcach. Aha, takže... To znamená, že keď dýchame nosom, naše telo dokáže oveľa efektívnejšie absorbovať kyslíc vdýchnutého vzduchu. Dýchanie ústami tento bonus proste nemá. Je to taký malý biologický hack, o ktorý sa dobrovoľne pripravujeme. To je zaujímavé, takže nosové dýchanie znamená viac kyslíka do krvi. Ale to asi nie je všetko, že? Nie je. A tu prichádza ten najdôležitejší a zároveň asi najviac prekvapivý princíp, ktorý sa spomína v zdrojoch. Je to tzv. Bohrov efekt. Bohrov efekt? To, že máš v krvi veľa kyslíka, ešte neznamená, že ho tvoje telo aj využije. Ako to? Aby sa kyslík z červených krviniek uvoľnil do tkaní a orgánov, a hlavne do mozku, potrebuješ v krvi optimálnu hladinu oxidu uhličitého, teda CO2. Počkaj. Takže CO2, ktorý sme sa v škole všetci učili, že je to len odpadový plyn, ktorý vydychujeme? Je v skutočnosti kľúčový preto, aby sme mohli fungovať. To je neuveriteľné. A teraz si predstav, čo sa stane, keď dieťa alebo aj dospelý v strese začne rýchlo a plitko dýchať ústami. Hyperventiluje. Vydychuje strašne veľa CO2. Presne. Hladina CO2 v krvi mu prudko klesne a výsledok – červené krvinky sa zúfalo držia svojho kyslíka a nechcú ho pustiť do mozgu. Takže paradoxne, čím viac sa niekto snaží nadýchať, tým menej kyslíka jeho mozog dostáva. Takže mi chceš povedať, že keď sa niekto v panike snaží zhlboka nadýchnúť a lapá po dychu, v skutočnosti si ten stres ešte zhoršuje, lebo jeho mozog doslova trpí nedostatkom kyslíka? Presne. To je úplne proti všetkému, čo nás kedy učili. Všetci hovoria zhlboka dýchaj a pritom je to vlastne chyba. Je to chyba, ak to znamená rýchle a hlboké dýchanie ústami. Cieľom funkčného dýchania je dýchať pomaly, jemne a nosom, aby sa udržala správna rovnováha plynov v krvi. A presne toto sa tie deti v programe učia. Nie je to žiadna mágia, je to len návrat k tomu, ako sme biologicky navrhnutí dýchať. To je naozaj fascinujúce. A čo je na tom skvelé, ako zdroje zdôrazňujú, toto nie je ďalší predmet navyše, nezaťažuje to už aj tak preplnené rozvrhy. Nie, je to niečo, čo sa dá vpliesť do existujúcej výuky. Oficiálna žiadosť uvádza niekoľko skvelých príkladov ako na to. Tak napríklad. No, na biológii sa to priam ponúka, keď sa preberá dýchacia sústava. Na matematike si deti môžu merať a analyzovať svoju dýchovú frekvenciu v pokoji a po záťaži. Robiť z toho grafy a priemery, jasné. Na telesnej výchovy je to úplne prirodzené. Využiť správne dýchanie pri rozcvičke alebo na upokojenie po výkone. Dobre, biológia alebo telesná, to dáva zmysel. Ale zdroje spomínajú aj dejepis. Naozaj si vieme predstaviť, že učiteľ dejepisu preruší výklad o starovekom Ríme, aby si s deťmi zacvičil dýchanie? Nebude to pôsobiť trochu na silu? To je dobrá otázka a presne na to ten program myslí. Pointou nie je robiť 5-minútové dýchové cvičenia uprostred hodiny o Cézarovi. Skôr ide o to, aby sa z toho stali také mikronávyky. Čo to znamená? Napríklad pred písomkou, keď je v triede stres a napätie, môže učiteľ povedať: Dobre, všetci sa na chvíľu upokojíme, zatvoríme ústa a 3-krát sa pokojne nadýchneme a vydýchneme nosom. Trvá to 15 sekúnd. Presne. A úplne to zmení atmosféru a schopnosť detí sústrediť sa. Alebo sa na tom dejepise môžu rozprávať o tom, aké techniky používali rímski legionári alebo samuraji na udržanie pokoja pred bitkou. A zrazu to nie je cvičenie, ale zaujímavá súčasť učiva. Takže je to skôr o zmene kultúry v triede, než o pridávaní novej látky? A čo konkrétne školy a učitelia získajú, keď sa do programu zapoja? Podľa zdrojov je ten program veľmi prakticky postavený. Skladá sa z 3 častí. Prvá je interaktívna lekcia pre deti.
plná hier a aktivít, aby ich to vtiahlo. Žiadne nudné prednášky. To je dôležité. Druhá časť, a tá je podľa mňa kľúčová, je praktický workshop pre pedagogov. Ten ich nielen naučí, ako pracovať s deťmi, ale dá im aj nástroje na zvládanie ich vlastného stresu. A ruku na srdce, vyhorený učiteľ len ťažko vytvorí v triede pokojnú atmosféru. To je pravda. A tá tretia časť? Nakoniec každá škola získa balíček materiálov, plagáty, kartičky, videá, veci, ktoré môžu okamžite použiť. OK, znie to skvele teoreticky, ako množstvo iných projektov. Ale tento má niečo, čo väčšina ostatných nemá. Oficiálnu pečiatku. Ako je možné, že sa takýto inovatívny nápad dostal cez všetku byrokráciu a získal oficiálne schválenie od ministerstva? To je ten rozhodujúci bod, ktorý ho odlišuje. Všetky zdroje sa zhodujú, že projekt Škola funkčného dýchania bol oficiálne schválený Ministerstvom školstva, výskumu, vývoja a mládeže Slovenskej republiky. Takže to nie je len nejaká lokálna iniciatíva? Vôbec nie. A nie len to. Zaradili ho na 5 rokov do katalógu inovácií vo výchove a vzdelávaní. To je v podstate zelená pre všetky školy, ktoré by to chceli vyskúšať. A čo presne museli splniť? Ministerstvá asi nedávajú takéto schválenia len tak? Určite nie. Projekt prešiel prísnym odborným posúdením. A keď sa pozrieme na to, čo o tom napísalo samotné ministerstvo, sú tam zaujímavé body. V podstate povedali 4 kľúčové veci. A to? Poprvé, že to nie je len staré učivo v novom obale, ale že je to skutočná inovácia. Po druhé, že je to v plnom súlade s cieľmi moderného vzdelávania. Teda zameranie nie len na vedomosti, ale aj na zdravie a pohodu žiakov. A tie ďalšie 2 body, tretí bol ten najdôležitejší, projekt má jasný a preukázateľný prínos. To znamená, že to nie sú len sľuby, ale existujú dôkazy z praxe, napríklad zo školy v Skicove, že to reálne funguje. A posledný? A posledný bod bol, že je to celé odborne podložené a overené. Za projektom stoja odborníci ako napríklad RNDD Rostislav Václavek, ktorý je master inštruktorom pre Oxygen Advantage pre Česko a Slovensko. Ministerstvo proste videlo, že za tým nie sú len nadšenci, ale ľudia, ktorí presne vedia, čo robia. Keď hovoríš o tých konkrétnych prínosoch, zhrňme ich ešte raz. Pre žiakov je to lepšie sústredenie, pamäť, schopnosť ovládať svoje emócie, silnejšia imunita. Určite. A psychická odolnosť. A pre učiteľov. Spomenula som si na vlastnú školu. Naša učiteľka matematiky bola vždy v strese a ten stres sa okamžite preniesol na celú triedu. Keby vtedy mala nástroj, ako sa za 30 sekúnd upokojiť, možno by sme sa tej Pythagorovej vety báli o polovicu menej. Presne o tom to je. Je to nástroj pre obe strany. Keď je v pokoji učiteľ, sú v pokoji aj deti. A táto myšlienka našťastie nezostala zatvorená v jednej škole. Vďaka národnému projektu sa program teraz šíri do desiatok ďalších škôl po celom Slovensku. Takže sa z toho stáva hnutie. Vytvára sa tu celá sieť a komunita. A zdá sa, že tá myšlienka už prekračuje aj hranice Slovenska. Naozaj? Áno, a to je na tomto najlepšie. Magdalena Slezáková ako spoluzakladateľka projektu sa spolu s ďalšími nadšencami, ako sú Matinko Ros alebo spomínaný Rostislav Václavek, snaží túto myšlienku šíriť aj do českých škôl. Takže vzniká tu medzinárodná spolupráca? Presne. A laborizácie ako Breath and Body Academy, z ktorej pochádza jedno z našich videí, hrajú v tomto šírení osvety a vzdelávania ďalších inštruktorov naozaj dôležitú úlohu. Je to živý organizmus, ktorý rastie. Takže ak by sme to mali zhrnúť, začali sme pri zdanlivo banálnom probléme dýchania ústami u detí, zistili sme, že to má vážne zdravotné a kognitívne následky. Následne sme videli, ako vízia jednej riaditeľky viedla k vytvoreniu riešenia. A to riešenie je postavené na tvrdé vede. A tento prístup sa ukázal byť taký účinný, že získal oficiálnu podporu štátu a teraz sa úspešne šíri ďalej. Je to dokonalý príklad toho, že riešenie mnohých problémov dnešných detí môžeme mať doslova pod nosom. Presne. A čo je na tom fascinujúce, je univerzálnosť týchto princípov. Funkčné dýchanie nie je viazané na jeden národ alebo jeden vzdelávací systém. Je to biologická realita, ktorá platí pre každého. Takže ten slovenský model môže slúžiť ako inšpirácia. Presne. Úspešný a vládou overený model zo Slovenska vlastne slúži ako taký blueprint pre kohokoľvek na svete. Ukazuje cestu, ako sa to dá urobiť systematicky, odborne a s oficiálnou podporou. A to nás privádza k záverečnej myšlienke. Naše zdroje nám ukázali, že na Slovensku už existuje schválený a fungujúci model, ako integrovať niečo tak zásadné ako správne dýchanie priamo do vzdelávania. To vyvoláva dôležitú otázku. Ak už vieme, že to funguje, že to zlepšuje zdravie, aj výsledky detí a máme na to overený postup,
Čo nám bráni v tom, aby sa tento prístup stal štandardom nielen na Slovensku, ale v školách po celom svete?